Dobrý deň, dnes uvedieme ďalšiu epizódu z rubriky Kolotoč histórie. Manet M90 je motocykel vyrábaný v povazkých strojárniach medzi rokmi 1947 až 1951 v Považskej Bystrici. Je to prvý povojnový motocykel s nižším objemom a bol najdostupnejším motocyklom v Československu. Bol úspešný aj v motoristickom športe v kategóriách do 100 a 125 cm3. Manet používal jedinečnú konštrukciu dvojtaktného motora s dvoma paralelnými valcami a spoločnou hlavou valcov. Zvláštnosťou na naše pomery bol aj primárny prevod ozubenými kolesami. Motorka sa štartovala nožnou párkou, je vybavená batériou, svetlometom a elektrickým klaxónom. Motor sa vypína dekompresorom umiestneným na hlave valcov. Manet M90 bol spoľahlivý motocykel s nízkou spotrebou paliva, len 1,5 litra na 100 km. Priaznivú spotrebu dosahoval práve vďaka extrémnej účinnosti vyplachovania pomocou dvojpiestového mechanizmu. Dnes tento motocykel renovuje mnoho ľudí, no na výstavách veteránov ho vidíme zriedka. Najznámejšie stretnutie motocyklov Manet sa uskutočňuje v Považskej Bystrici za účasti Múzea povazských strojární a priaznincov. Celkovo nízky počet vyrobených kusov, len 37 630 motocyklov, bolo zapríčinené zastavením výroby. Považské strojárne však boli primárne zbrojovkou a zmenu výroby určovala prichádzajúca vojna v Kórei. Nič to však nemení na fakte, že Manet M90 bol prvým na Slovensku sériovo vyrábaným motocyklom. Vážení diváci, sledujte nás aj naďalej a ak sa vám video páčilo, dajte nám like.